Takže vítam ešte raz všetkých divákov po slávnostnom zahájení. Tu máme víťazný tým Starbites Česká republika. Chlapci, v prvom rade vám gratulujem a myslím si, že ste si to zaslúžili. Bojovali ste a keby ste nám mohli opísať vaše pocity, aké to je vlastne vyhrať takýto veľký závod? Tak je to úplne super vyhrať takéto niečo. V podstate v Čechách najprestížnejší závod, aký sa tu robí. A pri takejto konkurencii obstáť, tak to je fantázia. Myslíš si, že vám dopomohol aj váš tretí člen, Danny Fox? Kvôli tomu sme ho brali. Chlapci, väčšinou to zvíva taká tradícia, ja vás teraz vyzývam. Víťazí väčšinou zvyknú ísť do hola. Išli by ste do toho? Keby som vám teraz doniesol 8 holiaci strojčiek, dali by ste sa do hola? A nemôžete povedať, že nie, lebo je to natočené. Čo vy na to? Spravíme takúto stávku? Pod pazuchou, hej? Už by sa zišlo. Ale nie, ale vážne vám hovorím, išli by ste do niečoho takéhoto? Ne, to by mala plakala doma. By ma nespoznala. Dobre chlapci, takže ja vám ešte raz gratulujem, Danny aj tebe. Ahoj kamarát, vidíme sa o rok a dúfam, že takisto s úspechmi sa tu uvidíme o rok. Díky. A lúčim sa so všetkými. Ahoj Tovačov, tešilo ma. Čau.